Neraz ich ostreľujú ako na boisku, preto hľadajú čo najlacnejšie autá, nikto im ich totiž nepoistí a samým im ide niekedy o život. Zberači golfových loptičiek majú riskantné povolanie. My sme jedného z nich navštívili dnes vo Vysokých Tatrách. No, čo vám poviem, keď je normálny golfista, tak nepáli po autičku, ale nájdú sa aj iní. Sami vidíte, čo to obnáša tá práca. Svetlo, vybité, krásne. Naozaj to vyzerá jak z fronty. Tu je už opancierované, to už tiež rozbité bolo. Dvojité, krásne, patentované, ťažké sklápacie sklo. Ale niekedy ani to nepomôže. Poviete si, pohodová práca, jazdíte si po vykosenom trávniku, dvomyselný stroj za vás zbiera loptičky, ale odrazu rána a vy sa nestačíte čudovať. Veľakrát sa to stane, je to väčšinou, dúfajme, že je to väčšinou nešťastná náhoda. Keď to zaduní, krvi by ste sa vodičovi nedorezali. Ak ho loptička trafí, ide o veľa. No určite hovoríme už o otázka života a smrti naozaj. Záleží, kde ho trafia a podobne, ale viem, že po celom svete stávajú sa také úrazy, bohužiaľ. To zlomí ruku alebo niečo také, to nie je, že modrina. To modrina by bola s penovou loptičkou, ale golfová je tvrdá, to je projektil, to je proste rana jak z dela. Na ihrisku platia isté pravidlá, ale len málo ktorý golfista by to so zberačom loptičiek v autičku menil. A je to naozaj nebezpečná práca, preto tam má ten plechový kryt, ale golfisti sú natoľko ohľaduplní a dodržujú etiketu, že vedia, že po ňom by nemali páliť. Čiže niektorí možno v rámci nejakej stávky to skúsia, ale nemalo by sa to. Pritom bez zberačov na odpalisku by to mohli rovno zavaliť. Sami vidíte, že hovoríme o tisíckach loptičiek, takže za deň sa prezbiera okolo 15-20 tisíc loptičiek. Poobíjané autíčko, do ktorého si sadnú len skutočný odvážlivci, púta pozornosť už z diaľky. Ak vás zaujíma, aká je jeho životnosť, tak tu pod Tatrami ich menia pomerne často. No, za nejakých 20 rokov 5 autíčok určite. Toto môžeme zaradiť do kategórie nevšedných zamestnaní, ale niekto to robiť musí. Či majú chlapi špeciálnu poistku, sme sa nedozvedeli, ale isté je, že v strehu musia byť viac ako ktokoľvek iný na golfovom ihrisku. Z Veľkej Lomnice Ján Tribula, televízia Markíza.